On si v duchu šepkal, no pekná baba to áno. Už len kvôli nej povedal áno. Ráno prvé rande, žiadna noble reštaurácia, len obyčajná dlhá spoločná prechádzka. Bolo v tom slnko, bol v tom nejaký fígel. Ona bola vysmiatá, aj keď trošku hamblivá, fíha. A dnes vie, že má lásku, nielen nejaký typ, jej technický antitalent ho vždy rozhýbal. Ale hlavne jej smiech a to, ako sa o neho stará. To je ten pocit, čo ho nikdy nestará. Jeho srdce už vie, kam presne patrí, kde tá skutočná láska bez hádok patrí. Adriana Michal. To bol len jeden deň, jeden hovor, jedna správa, jedna známa, čo im zrazu dala práva na lásku, čo tancuje bez zbytočných otázok. Už navždy spoločné, bez zbytočných prekážok. A nech sa deje čokoľvek, nech sa svet